Čaute ľudia, dneska tu máme špeciálne videjko za 85 odberateľov. Bude to nápoj s príchuťou dračieho ovocia a bude to s mojím bratom Alankom. Povieme si jeho chuť, potom ho ohodnotíme a prečítame si, z čoho sa skladá. Takže môžeme ho ísť otvoriť. Tu máme obidvaja pohár. Nalejeme si trochu. Najprv sebe. Takto. A potom môjmu bratovi Alankovi. Takto. Dobre. Ochutnáme to. Ochutnáme to. Je to také iba sladké. Nemá to moc žiadnu chuť. Je to akože v pohode. Ohodnotil by som to 7 z 10. A prečítame si ešte zloženie. Zloženie: pitná voda, hroznový koncentrát, dračie ovocie koncentrát, bazový koncentrát, regulátor kyselosti, potravinárska kyselina citrónová, antioxidant kyselina ascorbová, oxid uhličitý. Ešte som sa rozhodol, že keď toto video dosiahne 15 lajkov, tak natočíme spolu s mojím bratom Alankom ďalšiu ochutnávku nápoja Aloe Vera Lychee. Takže dajte like a odber a napíšte do komentárov, či také máte radi. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.